Auto sme prevzali predvčerom v prístave v Nemecku. Bolo 8 mesiacov bez nás a naštartovalo bezproblémovo. Tu sme nerátali s tým, že tak naštartuje bezproblémovo po 8 mesiacoch. No ale trebalo akož napojiť na baterku pomocníka. Ale ide. Doliali sme od predvčerajška 3,5 litra vody do chladiča. Asi liter oleja, ale v pohode. Auto ide. Kolesa sme vymenili, lebo droty trčali z predných koliec už. Peťo to odšoferoval takmer celé sem. Od Bratislavy sme už išli spolu, sme sa striedali. On povedal, že Felicia je komfortnejšia ako Ford. Môj. Sa veľmi dobre šoferovalo s ňou. Paráda. No a žije. Aj po Peťovom gitovaní žije auto. Išla do Číny, Šanghaj. Tam ju vyložili v Číne. O pár dní ju naložili na ďalšiu loď, ktorá nešla cez Suezský prieplav. Išla okolo Madagaskaru dole pod Afriku, Kapské mesto, obišla celú Afriku zo spodu, Felicia, a vrátila sa do Nemecka. Čiže urobila cestu okolo sveta sama, Felicia bez nás. A kľudne dajme ešte 2-3 otázky a potom dáme priestor, kým ešte trochu je slnka na fotenie. Otázka bola, či Peťovi vydržalo brucho po tých fast foodoch. Vybral som 500 gramov. 500 gramov. Ja 13 kg. Ale už nevidno. Už.